V Holíči zrejme vznikne ďalšia nová tradícia. Stať by sa ňou mal verejný výlov zámockého rybníka. Hoci sa v minulosti jeho výlov už uskutočnil, v podobe, v akej ju v sobotu 10. októbra pripravilo mesto spolu s miestnou organizáciou Slovensko-rybárskeho zväzu v Holíči, sa konal poprvýkrát. Tá myšlienka je stará pomaly 3 roky, áno, alebo 2 roky. Je živá odtedy, ako sme späť dostali Holíčský zámok, náš mestský klenot do rúk mesta. No a vtedy spolu aj so samotným objektom, prináleží k tomuto objektu aj tento zámocký rybník, tak spolu vtedy sme dali tento rybník do užívania na základe zmluvy o spolupráci miestnemu rybárskému zväzu na čele s predsedom pánom Petrom Králíkom. No a už vtedy sme sa bavili, že by sme mohli oživiť nejakú tradíciu alebo založiť nejakú tradíciu verejného výlovu. Už od skorého rána sa do dejiska výlovu zišlo niekoľko desiatok rybárov, ale aj záujemcov, ktorých sem i napriek nevľúdnemu, chladnému a sichravému počasiu prilákalo nevšedné podujatie. Skôr ako sa každý chopil svojej úlohy, dostal pohárik na zahriatie, niekoľko dôležitých pokynov a s rozprestrenou sieťou sa potom už mohlo pomaly zísť do takmer vypusteného rybníka. Ten, kto si privstal, mohol z brehov sledovať niekoľkohodinovú, neľahkú, ale atraktívnu prácu rybárov. Mohli vidieť celý ten systém výlovu rybníka. To znamená od rozťahovania nevodu, videli postupne, ako nevod sa roztahuje okolo zlúčenej vody, potom zaťahovanie samotného nevodu k smerom k stavidlu, no a potom nakoniec samotné váženie, brakovanie rýb, áno, a podobne. Potom už sa ryba dávala do jednotlivých nádrží a rozvádzala sa na jednotlivé revíry, tak to bolo dohodnuté a určené. Výlov ponúkol divákom zaujímavú prehliadku práce rybárov, sprevádzanú množstvom najrôznejších, ale dobre zorganizovaných činností. Aj striekanie vody z hadice do rybníka malo svoj význam. No pretože tie ryby sú prakticky na blate, tak sme ich museli tú vodu okysličovať, aby proste nám nezlekli, no. Aby nám neskapali ľudovie rečené, no. Bolo v pláne aj to nechtené postriekanie kolegov? Tak aby byla sranda, vždycky pri takém výlovie niekedy spadnú do vody, alebo pri takej výlovie sa taká prčina robí, no, že sa oni, aby to proste obveselilo ten výlov toho rybníka. Bývá to zvykem, no. Neurazili sa na vás? Ne, to sa nemôže nikto uraziť. Bývalo, že niekedy tam skákali aj ve slipoch. Spátky do vody, takové srandy sa robia. Kým pre návštevníkov bol výlov rybníka nevšednou atrakciou, pre rybárov znamená vyvrcholenie sezóny i celoročnej práce. Tak dneska zo zámockého rybníka sme vylovili 2800 kg športové ryby, ktorá je rozmerová asi od 38 cm a vyššie. Boli tam kusy, ktoré dosahovali až 60 cm, čiže to hovorím o kaprovi. Ďalej bolo vylovených 2000 kg malé ryby, čiže taká ryba asi tak do 10 cm, možno 12-10, a ďalej bolo vylovených 200 kg amúra plus šťuka severná a krásnych rozmerov na 70 cm. K tomu, aby ryby dorásli do potrebnej veľkosti a mohol sa uskutočniť ich výlov, bola nevyhnutná poctivá celoročná starostlivosť a pravidelné prikrmovanie. Na jarné mesiace minulý rok sme tam dali násadu kapra, to znamená asi kapor tak do 10 cm dĺžky. Po intenzívnom krmení, to po celoročné, to znamená minulý rok, 2008 a 2009, sme krmili kapra prevážne obilninama. To znamená jačmeň a pšenicu. Dostávali sme hodne odpadu, to znamená z pekární, a to nám hodne pomohlo. To je intenzívna potrava pro kapra. Aký tak povedať osud stihne tieto vylovené ryby? No tak jo, vylovené ryby, tie najväčšie sme dávali na štrkovisko Boričky 2, je to lovný revír, takže zarybnili sme 28 metrákmi do športovej ryby. Tie menšie ryby sme odviezli na štrkovisko Adamov číslo 2, takisto ako zarybnenie. No a teraz ešte budeme dozbieravať tie, čo tam zostali v tom lovisku, aby nedošlo k úhynu, tak tie sa vyzbierajú a tie sa dajú na Holíč. Bude to tak asi 5 metrákov. V odpoludňajších hodinách do dejiska vrcholiaceho výlovu zavítal medzi desiatky návštevníkov spolu s ostatnými členmi manažmentu mesta aj primátor Zdenko Čambal. My tu ten
Pozdravil všetkých, ktorí sa tu v hojnom počte stretli a verejne vyjadril uznanie i vďaku holíckym rybárom za ich starostlivosť o zverený zámocký rybník i prilahlé zámocké valy. Ako prejav úprimnej vďaky primátor oficiálne odovzdal holíckej miestnej organizácii Slovenského rybárskeho zväzu ČLN a vyslovil prianie, aby sa stal dobrým pomocníkom pri ich ďalšej práci. Na znak svojej vďaky holícki rybári odovzdali primátorovi okrem darčekov aj preukaz oprávňujúcího lovu rýb a slávnostným pasovaním sprevádzaným poliatím vodou ho ako čestného člena prijali medzi seba do cechu rybárskeho. Nevedel som o tom, ako potešilo ma to samozrejme, možno až na ten kýbel studenej vody, ale nakoľko nemrzlo, alebo nemrzne, takže to nerobilo až taký problém. No čo, už som členom jedného cechu, áno, takže pevne verím, že sa zhostím tej svojej členskej úlohy a že budem plnohodnotným členom. Nie je to len vždy o nejakých rečiach, ale že budem môcť priložiť aj tú ruku k dielu a pevne verím, že pomôžem aj nášmu rybárskému zväzu, miestnej organizácii, no a tým vrátim nejaký ten mestský dlh za tú spoluprácu a tá spolupráca tkvie, ako som hovoril, v tej starostlivosti o ten zámocký rybník, mesto samotné ako také, s tými ľuďmi, ktoré má k dispozícii, povedzme, správe mestského majetku, tej našej mestskej SROčke, by nebolo schopné takto odborne ošetrovať a starať sa o ten rybník. No to členstvo ma zavezuje k tomu, aby som bol plnohodnotným členom tejto organizácie, takže mám z toho radosť. Novoprijatý čestný člen spolu so svojimi kolegami rybármi sa potom ujal ešte jednej povinnosti. Vypustením rýb do zámockých valov symbolicky vniesol život jej vodám a urobil tak prvý dôležitý krok k ich zarybneniu. Preto sme ich tam dali, že dúfame, že prežijú tú zemu, preto sme aj do valov pustili všetku vodu z rybníka, že vlastne sme vypustili rybník do valov, vo valoch stúpila voda tak asi o 40 cm, takže predpokladáme, že zimu prežijú. No, keď nebude nejaká silná zima, že bol veľmi silný ľad, takže myslím, že áno. Sme na tom mysleli, sú tu urobené priehĺbne, lebo tá priemerná hĺbka je, ja neviem, od nejakých 90 do 120 cm, tak sú tu narobené priehĺbne v prípade silných mrazov, kedy zamrznú táto vodná plocha v týchto valoch, aby tie ryby sa neudusili a aby mali možnosť, kde sa na tú zimu, jak sa povie v úvodzovkách, schovať. Takže na toto sa myslelo, s týmto sa počítalo a sami sme videli, bola tam jak štuka, veľký kapor, lieň, aj malý sumec, takže všetky druhy, alebo klasické druhy, ktoré sa vyskytujú u nás na Slovensku, sladkovodné ryby, sme pustili do našich valov. No a ja pevne verím, že sa im to bude dariť a že neostane len pri týchto pár jedincoch, ktoré sme tam teraz dali. Tak my sme podpísali zmluvu zhruba na 10 rokov o nájme s tým, že sme sa dohodli, že vo valoch sa bude dať chytať ryba aj ľuďom alebo teda neprofesionálnym rybárom bez povolenky po zakúpení určitej povolenky na určitý čas. Dneska sme tam púšťali len rybu, je tam násada hodne aj malinká, malého kapra. Ja si myslím, že zhruba tak za nejaké 2 roky by sa dalo chytať aj vo valoch. Otvárací ročník verejného výlovu holíckeho rybníka prilákal na lúku pri zámku stovky návštevníkov. Viacerí využili ponuku a ochutnali niektorú z pečených rybých špecialít. S veľkým záujmom sa stretlo aj žrebovanie s kolesom šťastia, kde si výhercovia odnesli živého kapra. Kto chcel, mohol si posedieť, porozprávať sa, ale i zatancovať pri pesničkách, ktoré prišla zahrať a zaspievať country skupina Dance Ranch. Sa tu zišlo od rána veľmi veľa ľudí a hlavne potešilo toto, takáto činnosť, hlavne tých najmenších, ktorí ju nemali možnosť nikde ešte vidieť. Organizácia Slovenského rybárskeho zväzu zorganizovala tento vlastne výlov v spolupráci s mestom Holíč, tak aby aj ľudia mali tú to videli, ako tá práca prebieha na tom rybníku, takže vlastne ten výlov sme posunuli nie o 7 hodine, aby išli ľudia do vody, ale až na 8:30, takže tá osádka tých ľudí na tom brehu bolo vidieť, že bola väčšia a na parádu nikomu sa nič nestalo, všetko prebehlo v poriadku, počasie vydržalo, nepršalo, bolo chladnejšie, síce pre rybu vynikajúce, pre ľudí možno nie, ale každý asi myslím, že bol spokojný. Super!
Je, fakt je to na úrovni a konečne vláču sa voliči za to hodiť. Ako vnímate to, že mesto založil novú tradíciu výlov zámockého rybníka? Pozitívne. Pozitívne, že táto udalosť sa tu vlastne konala každý rok a teraz mesto sa do toho aj zapojilo a urobilo z toho verejnú akciu, čo myslím, že zasa je prínos k turistike, že vlastne mesto sa zase trošička zviditeľní. Ja, aby som pravdu povedal, som holiča len 3 roky, ani som nevedel, že tento krásny rybník je tu, ale veľmi sa mi to páči a hoviem len toľko, že Holíč je bohatý tým, že má tento veľký priestor tu dookola. Lebo tu sa dá robiť toľko vecí krásnych a som rád, že náš starosta, primátor, s tými svojimi pracovníkami to dáva dohromady a že budeme tu krásne žiť aj v budúcnosti. Organizátori tohto podujatia vyslovili presvedčenie, že k úvodnému ročníku pribudnú ďalšie a z výlovu zámockého rybníka sa stane ďalšia tradícia mesta. Samozrejme, jednoznačne. Mňa teší, že aj po tých dlhých všelijakých odborných debatách, jaká ryba by mala ísť, alebo aká ryba by mala ísť do týchto valov na likvidáciu tej nevhodnej flóry, myslím toho palachu a tak ďalej, tak nakoniec sme po tých dlhomesačných sporoch, ale hovorím v dobrom konštruktívnych sporoch, dospeli k tomu, že vyskúšame zo pár tých hamurov, ktoré sa tu nevytrú a pevne verím, že aj tie nám pomôžu udržať tie valy v prevádzky schopnom stave. Pri výlove holicko-zámockého rybníka či zámockých valov by malo byť rovnako živo opäť takto o 2 roky. Ak ste nezažili atmosféru úvodného ročníka osobne, veríme, že táto reportáž bude už teraz pre vás tou najlepšou pozvánkou.